Keďže sa mi podarilo kvalifikovať sa na Bahamy a po rokoch si znova pôjdem niekam zahrať takýto turnaj, tak som si pozeral nejaké staršie moje vlogy a normálne som sa pristihol, že ma to celkom bavilo pozerať. Nápad skúšať kvalifikácie prišiel vlastne kvôli tomu, lebo na GG sa hrali extrémne ľahké kvalifikácie. Ja som sa teda kvalifikoval do toho prvého online dňa 26 000 high rolleru, v ktorom som teda vypadol v tom prvom dni. Nedostal sa do druhého dňa do platených pozícií, ale teda budem hrať ešte main event a dostal som sa aj mystery bounty do druhého dňa. Takže uvidíme, čo sa tam podarí. Momentálne sme teda na nejakom penzióne blízko pri viedenskom letisku a v takomto luxusnom priestore, meter krát meter, v kúpeľni pijeme koronu a za chvíľku ideme spať. Čaká nás zajtra 10-hodinová cesta do Toronta a potom tam prespíme a na ďalší deň letíme do Nassau. Práve sú 3 hodiny ráno a vďaka tomuto zázraku sme už viac ako hodinu hore a práve si robíme kávu. Sú 3 hodiny. O 7:30 letíme z Toronta na Bahamy. Bude malo trvať niečo cez 3 hodiny a potom rovno asi naskočím na online nejaké kvalifikácie. Tak, nakoniec sme síce dorazili do Atlantisu, ale nebolo to bez ďalších nejakých komplikácií. A doniesol na izbu, aby sme mohli uspať. No a kým spala, tak som si pustil nejaké tie online kvalifikácie, ktoré som chcel hrať, lebo tak ako som hovoril, tak tie kvalifikácie do main eventu alebo high rolleru boli neskutočne ľahké, pretože tým, že sa tam dalo kvalifikovať od $6, tak tam hrávali proste ľudia aj main event za 5 000 alebo proste high roller za 26 000, ktorí hrávajú bežne free rolly alebo dolárové turnaje. A síce proste ja nie som nejaký turnajový hráč, ktorý by bol v tých high rolleroch nejaký zázračne dobrý, ale už mám skúsenosti proti týmto hráčom na high stakes. A moja filozofia v tom pokrie je taká, že chcem hrať hry, kde je čo najviac proste, že slabých hráčov. Keby sme mali hrať aj, ja neviem, Faraóna alebo Čierneho Petra proste o peniaze a viem, že budem lepší proti ním, tak budem hrať to. A nebudem proste hrať niečo, kde sú proste len dobrí hráči. Čiže toto som si stal zahrať. No samozrejme za pol hodinku, kým Sára spala ešte, tak som utopil nejakých 5 000 a vlastne do stredy tým pádom mám 3 dni voľno. Takže síce nie je dobrý štart do tejto série, ale môžeme teda 2-3 dní si to užiť, to vlastne vidieť, tobogány, celý ten akvapark, ktorý je úplne geniálny, more, akurát vychádza slnko, z ktorého vy na mojom iPhone budete mať síce hovno, ale no, som úplne profesionál na natáčanie videí teda. No však hádam z toho niečo budete mať. A inak toto je úplne úžasný balkón pre mňa s mojím strachom z výšok a klaustrofóbiou. 9. poschodie. Ideál.
ste mali predstavu, čo robím vo voľné dni, tak momentálne cez obed som sa rozhodol, že idem do miestneho supermarketu nakúpiť nejaké jedlo a nejakú vodu, pretože to v Atlantise je všetko neskutočne drahé, klasicky. Ja sa cítim proste ako nejaký lazník, že otáčam tu každú korunu, ale prídete do akékoľvek reštaurácie, stovka, boom, hej, v obchode proste všetko tak 5-krát drahšie ako u nás, takže si dám teraz aj tak hodinu a pol, nemám čo robiť, takže idem tu z Atlantisu po moste sem do mesta nakúpiť niečo na jedenie. Celkom zaujímavý most, sa to celé kýve, vďaka tomu som sa zadrbal od kávy. Vypadám tak, ako keby som išiel na Malinci do Jednoty. Čo sa dá robiť. Takto sa chodí nabalený do kovošrotu. Nejak u nás, že na káričke. Pekne to berú do lode. Takto vypadajú Bahamy, keď nie si na nejakom maličkom ostrovčeku alebo v nejakom rezorte. Proste normálne opustené miesto, bordel. Klasika v týchto krajinách. Tak včerajšia cesta do supermarketu nedopadla úplne ideálne. Necítil som sa úplne bezpečne teda. Chodili tam kadejakí bezdomovci, opustené psy. Cestou som ešte aj zmokol. Nedá sa povedať, že by som nejak zázračne ušetril. Asi teda nemajú lokálneho Pellegrina, ktorý by zatočil potravín. Akurát sa chystám na druhý deň Mystery Bounty. Postúpil som vlastne z prvého dňa online. Budem mať nejakých 67 blindov, viac ako average stack. Čo som tak zbežne pozeral, tak som tam nevidel žiadneho očakávania Slováka, ale čo som počul od Michala Skleničku, tak ten hovoril, že to pole je tam väčšinou také, že sú tam dosť mladí ľudia, čo nie je úplne super. Čiže za starého detka pri stole už budem asi ja. Turnaj nám preložili o pol hodinu, tak som si ešte zbehol po kávu a nadýchať sa chemtrails trochu. Aj tu posýpajú. Uvidíme, aký to bude efekt. Inak včera som sa cítil fakt trapne, keď som išiel s tými dvomi taškami z obchodu. Nejakí Američania ma vysmiali, že som fakt išiel reálne cez most peši do nejakých potravín. A dnes ma potešil Michal Sklenička, keď spravil vlastne to isté, takže Češi a Slováci sa nezaprú. Ušetríme, kde sa dá. Ešte by to chcelo nejaké rezeň medzi chleba a ide sa na turnaj. Posunuli nám turnaj znova o pol hodinu a dostali sme vlastne takéto... Prvý kufor berieme my. Dúfajme. Keď niekoho vyradím, tak dostanem vlastne takýto listok, ktorý strčím niekde do nejakého stroja a tam mi vyžrebuje, či som niečo vyhral alebo koľko som vyhral. Úplne šialenstvo toto. Kam sa ten poker uberá. Za chvíľku budeme hrať Človeče, nezlob sa, keď niekoho vyradíme. Takže môžem vyhrať viacej, keď vytočím bounty náhodné, ako v klasickom turnaji. To beriem za prvé miesto. To sú šialené turnaje proste.